Ty mi to takto mi to celé zostane. Nie, to máš zastav, pretoč pustí znovu? Jasné, zlato. A ukážeš mi aj ten archív? S radosťou, baby. A môžem pozerať aj dva programy naraz. Pre teba všetko, kočka. A ja to chcem, a ja to chcem. A ja to chcem tiež. Do najzábavnejšej televízie Mágio sa zblázni celá rodina. Bude vaša len za 33 centov denne a navyše prvých 100 dní úplne zadarmo. Volajte bezplatne. Telekom. Zažijeme to spolu.